nalej víno, že nám je len mužom červené. Zaspievame pesničky, ktoré sú už navždycky pre mladých aj starších stvorené. A keď jedna pieseň bude málo, zaspievame ešte takých pár, až nás pri nich zastihne i ráno, to nám bude hej a očiak žiar. Spievame si z kasína melódie od vína, také čo vám srdcia zahrajú. Preto počúvajte pesničky, čo vám raz a navždycky na tú správnu strunu zahrajú. Dobrý večer, milí naši televízni priatelia. Krásny večer všetkým vám tu v klube Blue Note do Novom meste nad Váhom. Priatelia, opäť je tu náš čas. Čas, ktorý už po 34. krát trávime spoločne pri pesničkách z kasína. Všetkých vás srdečne vítam. Priatelia, pamätáte si na to, ako v minulom dieli, keď sme začínali, náš pán režisér Peťo Kliment vám dal jednu otázočku, že či súhlasíte s tým, aby sme sa stretli aj dnes? Pamätáte si? Áno. Nuž, ale tá vaša odpoveď bola tak jednoznačná, že nedalo sa inak. A ja sa v tejto chvíli veľmi teším, že sme opäť tu. A tento 34. diel, okrem vás, milí priatelia, venujeme i všetkým tým, ktorí už nie sú žiaľ medzi nami, ale tých, ktorých sme milovali, mali radi a na ktorých si veľmi často práve v tieto dni spomíname. A verím, že medzi nimi bolo veľa, veľa veselých ľudí, takže my im posielame veselý a povzbudivý darček. Vážení priatelia, užite si tento krásny večer spolu s nami.